Dobrý deň, drahí priatelia. Dnes je s nami v štúdiu vážený Igor Michalovič Danilov. Dobrý deň. A Žanna. Dobrý deň. Igor Michajlovič, spolu s otázkou Existuje Boh, ktorou sme sa zaoberali v jednej z našich predchádzajúcich relácií, vynára sa človeku nasledujúca otázka. Ako byť v súčinnosti s Bohom? Ako s ním komunikovať? Ako sa dotknúť tej skutočnej lásky Božej na to, aby znalosti, povedzme to tak, neboli akousi obtiažou a veľmi vzdialenou teóriou bez praxe? A keď sa ľuďom podarí hoci len maličko pocítiť tú lásku Božiu, dávajú sa na tú cestu, duchovnú cestu. A táto cesta absolútne veľmi silne mení život človeka. Je plná obrovských, nepravdepodobných, vnútorných odhalení zostupov a vzletov. Ale okrem toho, samozrejme, na tej ceste dochádza aj k pádom ľudí. Ale aj tak vidno, ako ľudia na nič nehľadia, stanú a pokračujú na ceste k Bohu. A v tom všetkom sa zapodívajú otázkou, ako to spraviť tak, aby kameňov úrazu na tejto ceste bolo čo najmenej? A aby cesta k Bohu bola istá, aby človek išiel k Bohu už pevným krokom. A zaujímavé je, že ako v súčasnosti, ako podnes, tak aj v dávnych časoch, aj v minulých staročiach sa ľudia, ktorí išli po duchovnej ceste, stretávali s podobnou skúsenosťou. A ich problémy boli rovnaké, pretože oni nič sa nemení. Ako bolo predtým, tak je ja aj teraz. Hneď odpoviem na tvoju otázku. Ako má ísť človek po duchovnej ceste tak, aby sa nepodkýnal a neblúdil? Priatelia, chodte po širokej, čistej, pevnej ceste a neodbočujte. Všetko bude dobré. Je to najjednoduchší spôsob. A ako veľa ciest sa opisuje, to je tiež zaujímavé. Nie. Opisuje sa veľa, veľmi veľa chodničkov. Ale cesta je jedna. No keď ľudia zídu z tej širokej priame cesty, začnú raziť kadiaké cestičky, prešliapávať kadiaké chodničky cez hory, cez lesy, cez všelijaké jaskyne. Ale to tiež, povedzme, má právo na existenciu ale súčasne to predĺžuje cestu a niekedy čas života nepostačí na to, aby sa došlo do cieľa. Áno. Žiaľ, je to tak. Vedomie vraví. Je to veľmi ťažké. Kaďaľ mám ísť? Ja som taký obyčajný človek. Čo môžem robiť na tej ceste? Vedia, nie som svetý, aby som išiel po svetej ceste. To znamená, že som zrešil. A čo je to svetá cesta? Tá svetá cesta, to je čo? Cháp, že je to cesta obrovskej čistoty. A ľudia vravia o tom, že nuž, už som natoľko hriešný, koľko som v živote všetkého. To nie je pravda. Svetá cesta, to je v prvom rade pochopenie. Keď človek chápe, že nie je opica a že, prepáčte, nevznikol z náhodných spojení, že je v ňom niečo väčšie. To, čo ho odlišuje od zvieraťa, od takej obyčajnej svine. Povedzme, že on nie je iba akási antropometrická veličina a nie iba intelekt, ale v prvom rade to, čo je vnútri, to, čo robí človeka človekom. Keď človek spozná, že je v ňom niečo božské, táto iskra, ktorú netreba zahášať, ale naopak zapalovať, toto svetlo ktoré je v ňom prítomné, treba ho zosilňovať. Tak to je tá svetá cesta. To je od svetla. Keď človek precítil svetlo vo vnútri, kráča od tohto svetla k veľkému svetlu. A všetko ostatné, to už ľudia vyzdvihujú. A čo to je cesta svetého? Máme skutočne všetko pozamieňané, ako my spoločne s vami, priatelia. Vnímame cestu svetého? útrapách, strádaní, šablonovite, odvedomia, ako nám to všetko vnútili. Človek musí prejsť cez akési jaskyne, pustovne, musí prejsť cez nejaké húštiny, cez neprístupné lesy a cez hory. Tak si vravíš, ako to má človek prejsť? A ty si už bola niekedy na horských chodníčkoch? Nuž no, ty, čo boli, najmä na náročných prechodoch, tak chápu, o čom vravím, že je podstatne lepšie ísť po rovnej, pevnej, čistej ceste. Tiež aj vyšliepanej. Miliónmi rokov, povedzme to tak. Alebo ísť cez hory. Jednoduchá otázka. Ísť cez nepreniknutelný les. To znamená, kde je všetko zarastené. Cez prastarý les, kde sa nikdy nič nečistilo. Nie také terajšie lesy, ako tuto okolo mesta, kde je to prečistené, do ktorých ľudia chodia na hríby, alebo potešiť sa prírodou, ale skutočné lesy. Je to rozdiel. Tak kto vás nutí, priatelia moji? Doslovnom slova zmysle. Slova blúdiť, po nepreniknutelných miestach, veď mimochodom, z tohto aj vzniklo slovo blúd. To znamená, že človek zíde z chodníka a blúdi, čiže dostáva sa do blúdu. Nikmu nebráni. Zvádza ich na tú stranu. Ale aj tak, ak človek cíti v sebe tú božskú podstatu a snaží sa stať človekom, újsť od zvieracej zložky, tak hoci aj ide cez húštiny, no on sa hýbe. Hýbe sa smerom ku svetlu. Áno, pod diktátom týchto besov, ako hovoria, alebo tohto vedomia, ako je to správne, sa míli. Padá Boha v horách, padá Ho v lesoch, na dne oceánu, alebo aj niekde inde, aj na druhých planétach. Nezáleží na tom, kde. Ale Ho hľadá. To už je úsilie od svetla k svetlu. To už je cesta svetého. Áno, viete, dostali sme list od našej členky, Rozhodla som sa, píše divčina, vyskúšať žiť pre Ducha Svetého, prežiť aspoň jeden deň. Netreba žiť pre Ducha Svetého, veď On od vás nič nepotrebuje, okrem jedného, aby ste stáli vedľa Neho. Je treba žiť pre seba a to je správne. Získávanie Svetého Ducha a nie jeho zaháňaním svojimi činmi a konaním, to je správne. Áno, a ona sa podelila s nami o takú skúsenosť, že aj keď sa rozhodla prežiť jednoducho jeden deň s takým vnútorným nastavením, či je pre mňa ťažké prežiť aspoň jeden deň bez konania akýchkoľvek zlých skutkov, bez rozmýšľania o zlých veciach, o tom, čo prináša bolesť, zúfalstvo a urážku, ale jednoducho sa ponoriť do pocitu lásky a prežiť ten deň skutočným životom. Životom v prospech osobností pre duchovný svet. A k večeru, ako píše divčina, keď prišla z práce, pochopila, že je to možné. A aké bolo vnútorné zistenie a objav až tak, že vedomie ju veľmi dlho odvádzalo od cesty, od toho, že je toho človek vôbec schopný. A keď to pochopila, urobila taký, ako keby, taký objav, že spraviac maličký krok v ústretí, človek pochopí, že je to možné a navyše, že je možné tak žiť a že sa tak dá žiť šťastne a s radosťou. Nie, že je to možné. Je to nutné tak žiť. Áno. Beď je to veľmi jednoduché. Odstrán zlo vo svojom vnútri, stan sa človekom a všetko sa ti otvorí. Či je to príliš zložité? A vedomie. Nuž, vedomiu je to nepohodlné. Preto začína robiť čo? Komplikovať. A prosté znalosti o čistej, rovnej a širokej ceste bude vedomie prekrúcať, práve do tej zložitosti, do toho, že ty to nepotrebuješ. To je iba pre svetcov. Áno, bude ti predadzovať hriešnosť. Ty si hriešný, ty... A jednoduchá otázka. Ak človek existuje, to znamená, že má v sebe dušu. A duša, to nie je nič iné, ako fakla v tme. Teda to už je svetlo. Znamená to, že sa treba snažiť ísť od svetla k svetlu. A to je cesta svetého. Nič viac nie je. A ešte, opäť, mnohí dúfajú, že keď budú dodržiavať morálku na vonok, nebudú vytvárať zlo vo vonkajšom a zabudajú pritom na vnútorné, na tých hercov, ktorí ich navádzajú zlej voľbe. Veď v skutočnosti človek nemyslí na zlo. Je to tak? Toto sa mu vnúcuje. Zlo sa mu nanúcuje, negatíva sa mu nanúcujú. Odsudzovanie, žiadostivosť, závisť, napodobňovanie je toho celá kopa. Nebudeme to vyratúvať, veď všetci vedia podľa seba, čo sa im natíska. A iba človek volí, čo bude konať. Tým smerom, ako ho nabádajú jeho herci v hlave, alebo tak konať nebude. Či to nie je tak? Áno. O tom, čo hovoria besy, to sú ich problémy, od toho sú besy. Dôležité je, či to človek príjme alebo nepríjme. Ak začne s nimi niekoho posudzovať alebo odsudzovať, tak už jedným z nich je to hriešne alebo nie. Mám na mysli z pozície náboženstva. Samozrejme je to hriešne. A ak sa na to pozrieme, povedzme nie z pozície náboženskej, ale skutočne z hľadiska cesty, z pohľadu psychiky, alebo fyziky, z čoho chcete, tak keď je človek vtiahnutý do procesu a dáva svoju pozornosť negatívnemu, tak sa tým aj doslova stáva. Veď osobnosť, už sme o tom veľakrát hovorili, ona nevníma trojrozmerný svet, ale počúva. A práve odtiaľ naši herci majú možnosť diktovať nám ako osobnosti všetko, čo sa im hodí. A väčšina ľudí bohužiaľ ani nechápe, kto sú. Oni sú vedomie. A aké vedomie? Prvotné alebo druhotné? Človek sa vníma ako telo, ale nevníma sa ako osobnosť. Opäť, kto vníma telo? Prvotné vedomie. Kto cíti bolesť? Prvotné vedomie. Je to tak? Komu prichádzajú kadejaké obrázky do hlavy? Nuž no, nám. A to nám, to je kto? A keď vravíme, komu prichádzajú, No mne prichádzajú, mne, a kto si ty, mne, čo máš na mysli tým mne. A práve toto nerozvyšovanie, nepochopenie, to ono zavádza človeka do bludu v pravom slova zmysle. To znamená, že človek začína kráčať cez hory, cez doly. A kam sa dostáva? Do bludu. A keď odmietne to negatívne, nech by mu to vedomie akokoľvek vnúcovalo a núti ho napríklad to isté vedomie pomodliť sa, ísť do chrámu a všetko zapadne na svoje miesto. Raz, dva razy sa vyberie do chrámu a všetko sa poskladá. Ak človek vnútri cíti, zažíva tú túžbu, skutočnú túžbu po slobode, túži po láske, túžbu po svetle, po zväčšení tohto svetla, vtedy je všetko jednoduché. Tiež ste, Igor Michajlovič, hovorili práve o kontrole vedomia a ľudia nám poslali otázky týkajúce sa prvotného vedomia. Hovorili ste, že prvotné vedomie musí kontrolovať, aké myšlienky má príjmať od druhotného vedomia. A ľudia rôznym spôsobom skúšali, ako to spraviť. Aj sa vyhrážali, aj hovorili svojmu prvotnému vedomiu, ak mi budeš dávať iba zlé myšlienky, alebo budeš príjmať niečo zlé, tak ťa potrestám. Pôjdeš pod studenú sprchu a podobne. Nebudem sa s tebou kamarátiť. A vraveli, že to nefunguje. Nebudem ťa kramiť. A veľmi prosia, aby ste sa s nami podelili o príklady. Takto vysvetlím našim priateľom na jednoduchom príklade. Predstavte si, že ste krotiteľ. A musíte za určitý čas pripraviť medvedia, divé zviera, na vystúpenie. Budete mu hovoriť to, čo ste vraveli svojmu vedomiu? Otázka. Kto vo vás hovorí? A komu? Nikdy ste nad tým nerozmýšľali? Alebo budete konať? Budete Mackovi nejakým spôsobom ukazovať, vysvetľovať, že sa má bicyklovať? to je, budete ho usádzať na bicykel. Keď si sadne, dáte mu čo? Niečo chutnučké. A v ňom sa posilní reflex. A takisto, priatelia, je to s našim vedomím. Pokiaľ ho počúvate, keď sa nechávate vtiahnuť do debaty a necháte si nahovárať, že sa zaoberáte duchovnom, ale v skutočnosti ste iba pozorovateľom. A na scéne sú herci, ktorý jeden predstavuje vás a druhý toho medvedia. A títo herci za vás žijú. Nikdy sa s nimi nepomeríte. A prvotné vedomie sa nikdy nepostaví na vašu stranu. Prečo? Jednoduchá otázka. Lebo v tom čase herec, ktorý predstavuje prvotné vedomie, beseduje s takým istým hercom od druhotného vedomia, alebo naopak, rozdielne spoznáte. Ale v skutočnosti, keď sa rozprávate s medveďom a vysvetľujete mu to, on nikdy nespraví to, čo od neho chcete. Všetko je veľmi jednoduché. Keď ho budete prehovárať však. Samozrejme. A tým viacej, keď ho budete strašiť. Kto koho straší? Veď si tak tvrdo postupoval. Potrestáš ho, osprchuješ telo. A čo ti okamžite povie prvotné vedomie? povie, chladno. Znamená to, že je treba vypustiť energiu, inak ochorieš. A začne. A keď ochorieš, nepôjdeš do školy, alebo nepôjdeš do roboty. A začne ti kopa problémov. No a to je všetko. Pospája sa jedno za druhým a zase sa to na teba vyleje teda ako informácie a nevyhnutnosť sa toto všetko zaplatiť. Nuž a ako osobnosť, keď nesleduješ, nevidíš tento svet a nechápeš, lebo si sa nerozvíjal, elementárne veci. Ako pracuje toto prvotné vedomie? Budeš to všetko financovať, ale keď s ním budeš postupovať ako s medvedíkom, s tým prvotným vedomím, hovorí ti, že netreba, ale ty cítiš a chápeš, že to nie je správne. Jednoducho to ignoruj a to je všetko. Raz, dvakrát to budeš ignorovať a tretí raz bude chcieť jesť. Vylezie na bicykel a bude sa bicyklovať. Navyše, ak aj neviete chodiť po povraze a súčasne žonglovať, vedomie sa to naučí, nikam neujde. Je treba, okrem hladu nič nemá. Tu ste, Igor Michajlovič, takisto povedali práve o rozvíjaní osobnosti. Mnohí tiež nechápu, ale ako sa má rozvíjať osobnosť? Veď rozvoj osobnosti prebieha iba tam. V slobode. Doma, keď si doma. Výlučne v kontakte s duchovným svetom. To znamená, keď dáva pozornosť práve na pritiahnutie tohto svetla, keď získava a zväčšuje lásku, keď človek žije v šťastí a v radosti, veď u Boha nie je ničoho zlého. Ak sa človek usiluje o zblíženie s duchovným svetom, on práve aj získava to skutočné, ten život. A opäť, mnohí si myslia, že na tejto ceste treba byť dobrý a potom po smrti sa mu odpustia všetky hriechy, lebo bol dobrý. A čo vravia ani jeli nebeský? Iba v tele tomto, ktorom si zhrešil, sa môžeš aj spasiť. Či to nie je tak? Bez tela človek už nič nezmôže. Bez tela je len jedno z dvoch. Buď je aniel, alebo je subosobnosť. A je buď v raji, alebo v pekle. Ako sa vraví. Napríklad kresťanským jazykom. Čo sa týka spasenia, Igor Michalovič, ľudia, keď začínajú hľadať skúsenosti tých ľudí, ktorí sa už spasili, stretávajú sa s podobným javom, ako je mystická skúsenosť. A viete, vedomie mnohých sa dokonca stretlo s jednou frázou, že je to niečo mystické, mystika, a stotožňujú sa s tým, že je to nejaký mýtus, výmysel, že je to niečo nelogické, poverčivé, alebo že je to niečo spojené s mágiou. A keď sa s tým ľudia stretnú, tak jednej časti ľudí vedomie rozpráva. Je to blud, rozprávky, lebo to nemá logiku. Nič nie je pravda. Jednoducho je to nemožné, lebo sme zliezli z palmy, nadobudli vedomie, rozvíjali ho a nie sme nič iné ako produkt evolúcie. A žiaden Boh nie je a nemôže byť. Taká logika. A druhým rozpráva, že je to veľmi zložité, že to, prepáčte, aby sa človek stal svetým, to je tak zložité. Nuž, Veď sa pozri, veď ty si obyčajný človek. Či sa ty môžeš živiť 40 rokov kobylkami? Máš svoj život. A ak už ľudia majú rodinu a človek je dospelý a robotu, nuž, vzniká veľa problémov. A tretím, naopak, rozpráva. To je magické pôsobenie. Na začiatku musíš získať schopnosť takéhoto pôsobenia, aby si sa mohol vydať na duchovnú cestu a vtedy môžeš používať túto magickú silu pochopiť neznáme, inej cesty nie. A čo nachádzame? V náboženstvách sveta nachádzame potvrdenie pre prvé, druhé aj tretie. Či to nie je tak? A prepačte, kde je to jednoduché? Vstať a ísť? Ten jednoducho prestal sedieť v tom divadle hry hercov na scéne, kde je na miesto hercov to je vedomie a nútiť ťa prijať, povedzme, rolu buď jedného alebo druhého herca. Be to tak býva, nie? Áno. Namiesto počúvania rozprávok a mrhania svojim životom, počúvaním rozprávok a bludov týchto hercov, je možné jednoducho vstať. Tak jednoducho priamo vstať a vykročiť v pravom slova zmysle. Dokonca ešte aj dverami plesnúť na širokú cestu a nikde neodbočiť a ísť domov. Je to zložité? Nie až tak. A je treba spraviť čo? Nepočúvať vedomie. Treba konať. Áno. Je to dôležité. A tu je kameň úrazu, pretože treba konať. Kým len človek počúva, ako herci medzi sebou filozofujú, akú duchovnú cestu ti vybrať, a človek pritom ani nevie, že vedomie nie je jeho. A funkcia hercov je práve nepustiť. Lebo to je ten démon, o ktorom hovoria vo vašich náboženstvách, priatelia moji. A to je vedomie. A funkciou vedomia je spraviť všetko preto, aby ste sa stali subosobnosťou. Alebo, praviac s náboženským jazykom, aby ste prišli do pekla. Je to tak? Prečo? Lebo tak tí démoni získavajú dlhotrvajúci život. Pre nich sú to stáročia, aj tisícročia života. Igor Michajlovič, a prečo je viera bez skutkov mŕtva? Vedi taký výraz... A preto sa musí konať a musia byť skutky. Ale aké skutky? Poprvé, nie len viera, ale aj snaha o vieru sa musí posilňovať čím? Prestať počúvať hercov, stať a ísť, začať konať. Vnútornou skúsenosťou. Podruhé, keď človek získa tú skúsenosť, skúsenosť kontaktu s duchovným svetom, keď pocíti tú lásku, vznikne v ňom aké želanie a úsilie podeliť sa o tú lásku s druhými. Ak sa nepodelí a nechá si to všetko len pre seba, bude sa to len kopiť a posilňovať. Zaručenie človek spadne do mágie a pôjde do iného sveta. Nuž, prepáčte, do materiálneho sveta, nie do duchovného sveta. Pretože toto úsilie je vsugerované a prebieha pod kontrolou vedomia. Teda keď démon riadi človeka na duchovnej ceste. Čo myslíte, priatelia moji, kam príde tento človek, ak za neho bude rozhodovať ten, koho nazývajú démon bez, nech ho volajú akokoľvek? Či to nie je tak? Jednoduchá otázka. Vďaka týmto odpovediam chápeš. A aj ste to kedy si tiež povedali, že je veľmi dôležité poznať Boha. A to, čo ste povedali, aké sú dôležité činy aj vnútorné, aj vo vonkajšom svete. Určite. Že viera sa stane poznaním len vtedy, keď je tak, ako ste povedali, konanie udobrené touto skúsenosťou. A Keď človek získa skúsenosť, samozrejme. Ak človek iba verí, opakujem iba, už som o tom veľakrát hovoril, tak sa stále bude podkínať. Dnes verím, zajtra neverím. Nezverím v jedno, zajtra verím v iné. Nezverím v jedno náboženstvo, zajtra v iné. Verím v čokoľvek, v kohokoľvek, ale hlavne nie v seba. A dôležité je čo? Zistiť, kto si a veriť si. Veď viera v seba musí byť. A je nutné poznávať duchovný svet. A práve cesta, práve cesta duchovná, to je cesta poznania, Cesta skúsenosti iná nie je. Áno, práve teraz ste sa dotkli takej témy, že existuje také pochopenie, že ľudia aj počujú, však aj hovoria. No už áno, je to všetko jednoduché, to dokážem. Ale zrazu im na druhej strane prichádzajú myšlienky od vedomia. Ale mám prácu, mám deti, mám kopu všelijakých problémov, ktorých sa nemôžem zbaviť. Teda odvádzajú, aby... A je zaujímavé, že práve v tom čase... Keď človek cíti potrebu kontaktu s duchovným svetom, cíti, že tento svet nie je jeho, ale súčasne počuje aj vedomie, ktoré mu rozpráva. Akože? Veď máš robotu, rodinu, deti, máš zodpovednosť. Ale kto ti berie zodpovednosť? Jednoduchá otázka. A ako ti prekážajú deti, priateľ môj, alebo tvoja rodina? Nijako. Pre rodinu je to naopak plus, Prečo? Človek sa stáva zodpovedným. Vnútorne sa mení. Lebo chápe, že to nie je iba jeho rodina. Je to zóna jeho zodpovednosti. Je to tak? Znamená to, že človek nebude čo? Nebude robiť to, čo sa v náboženstvách volá hriechy vo vzťahu k svojej rodine, k svojim deťom, rodičom a tak podobne. To znamená, že sa u neho prejaví zodpovednosť a on chápe, že je to nevyhnutné a už sa nehrá. Nebude sa púšťať do kadiakých hlúpych sporov, odsudzovania a podobne, pretože chápe, že to je od besov. Nebude piť alkohol, brať drogy a podobne, lebo to je na duchovnej ceste nepripustné. Je to pre rodinu zlé alebo dobré? Život človeka sa mení, začína žiť. Keď sa v rodine objavuje zodpovedný človek, vyrovnaný, kľudný, ale aj veselý a nie len akýsi smutnučký, Prečo veselý? Lebo tým, že sa stretáva s Bohom, okrem radosti už nič iné nešíri. Je to tak? Je to skutočne láska. A opäť, tu je tiež treba chápať toto. Mnohí sa hrajú na duchovnosť. Prídu domov a začnú všetkých nútiť do náboženstva, v ktoré uverili. A to chce doma vyzerať zase ako kto? Ako kňaz, ako pastor a v podstate je kým? Tyranom. A začne do nich hustiť to, čo sám nepochopil a požadovať od nich, aby boli takí, aký by on sám chcel byť. Ale nie je. Či nie je to tak? Áno. Je to duchovnosť? Jednoduchá otázka. Pravá duchovnosť, priateľe moji, to je pochopenie, že nech človek akokoľvek blízky, je to len človek a má právo si vybrať, komu chce slúžiť. Bohu alebo diablovi. Ak je to človek tebe drahý, alebo si za neho zodpovedný, aj tak mu nie je možné vnúcovať, čo nechce. Jednoduchá otázka. Ak mu chceš pomôcť, buď mu príkladom. Ak si to človek nevyberie, je to jeho vec, jeho život. A nech ti je akokoľvek drahý, či už je to tvoje dieťa, alebo ako sa vraví, tvoja druhá polovička, muž na druhej strane. Ak človek chce tak žiť, je to jeho právo, danému Bohom. Či máš právo mu niečo vnúcovať? Nie, nemáš. Igor Michajlovič, vraveli ste, že človek má ísť príkladom. Akože iná. Spomenula som si na skúsenosť prvých kresťanov, o ktorých dokonca aj pohania vraveli. Pozrite sa, ako sa navzájom ľúbia. Taká silná bola. Pretože boli čestní a žili tak, ako im prikázal Ježiš. Nežili podľa pravidiel, ktoré neskôr vymysleli ľudia, ktoré zaviedli. Nežili tou teatrálnosťou a pretvárkou. Toto nerobili. Skutočne len prosto žili. Skutočne jednoducho milovali Boha. A išli priamou cestou po širokej ceste. A všetci ostatní im závideli. A len otázka, a čo im závideli? Čo im bránilo ísť spolu s nimi? Kto im bránil? Nikto. Okrem besov v hlave. A či je to ťažké dostať sa spod nadvlády Besa? Veď on ťa nič nedomnutí spraviť. V podstate ty to všetko robíš. Bes ti iba navrhuje. Prejavuje sa myšlienkou v tvojej hlave. A všetko ostatné robíš ty. Už len, keď pripustíš tú myšlienku, vyvolávaš emóciami vo svojom organizme chemické reakcie a tak podobne. Nuž, prepáčte, veď si to už na začiatku zaplatil. Kupuješ si od neho hlúposť svojou pozornosťou a svojim životom. Ty platíš cenou svojho života za túto nedobrú vec, ktorú ti ponúkol a ty si ju realizoval v tomto svete. Nie on, veď on to nerobí. Je to iba taká reklama. Teraz ti príde reklama na kúpu čižiem veľkosti 45. Ešte aj so zimnou vložkou. S dieravou podošvou za ohromné peniaze. Kúpiš si to? Nie. Prečo? Veď sú také krásne. Ešte aj s dieročkami. V zime budeš chodiť priam po snežiku. Uzimený. Paráda. Už mám čižmy. Takéto. Nie. A tu vidíš, aké lesklé môžu byť. Nuž, tak áno, hľadíme sa starať o telo. No inokedy, vďaka reklame, samozrejme pokúpime množstvo všeličoho, čo nepotrebujeme, opäť nanúteného alebo nepohodlného. Ako v kreslenom filme, spomeňme si na kocúra Matroškina. Keď si pes Šarik v zime kúpil tenisky, vraví, no ale za to sú pekné. Áno, presne. Vyplýva z toho, že človek chce preniesť zodpovednosť. Vnútri chce ostať dobrý a zlým nech je diabol, ktorý ho zviedol. Nuž, diabol. Diabol nie je ani zlý, ani dobrý. Je iba hladný a nemôže poznať duchovný svet, ale vie, že duchovný svet existuje. Všetko, čo vie, je to, že keď sa človek dostane spod jeho kontroly, tak to znamená, že bude na diete, bude dostávať oveľa menej stravy a bude musieť oveľa viac pracovať. A v konečnom dôsledku doba jeho existencie bude ohraničená existenciou tohto fyzického tela. A to je všetko. A to je aj všetko, čo diabol vie. Chápe to včas. A preto skutočne robí všetko preto, aby to bolo inak. Tiež je taký omyl, ľudia o tom písali, aby ľudia pracovali s polovičnou silou. To znamená, že je nejaká zásoba energie daná človeku na celý život. A ak ju bude naplno vynakladať na duchovné praktiky, naplno vynakladať v práci, naplno vynakladať na hocičo, tak sa proste vyčerpá a jednoducho mu nebude sila stačiť na ďalšie veci. Opäť veľmi dobrý zámer alebo pokus ospravedlniť vlastnú lenivosť a nečinnosť. V podstate, kto je takýto človek? Je to otrok, nachádzajúci sa pod tých hercov alebo besov, ktorí mu rozprávajú. Nespravíš to, nepodarí sa ti to, lebo spotrebuješ všetok svoj benzín. Radšej si polež, odpočin si a duchovne nestihneš. Však? Alebo v robote nevydávaj zo seba všetko. Na čo? Nuž, to je lenivosť a samolúbosť. Aj v duchovných praktikách tiež ľuďom. Nuž akože ináč. Osobitne v duchovných praktikách. A čo si? Tam je to hrozné. Tá dia cesta nevedie. Téma strachu, to je osobitne aktuálny problém, lebo ľudia sa boja, že od strachu stratia seba. To znamená, keď začnem robiť duchovné praktiky, niečo sa so mnou stane, nejaká transformácia, ktorú nebudem môcť kontrolovať a vytvára sa problém. Samozrejme, a prečo sa to deje? Lebo skutočne, keď človek začína vykonávať správne duchovné praktiky, tak vedomie práve začína to, čo v konečnom dôsledku stratí. A táto informácia prechádza k osobnosti už ako ja. To znamená, že človek, keď príjme ten strach od systému, od vedomia, vníma ho ako svoj. Nuž, v danom prípade je to neskúsenosť a nepochopenie samotných ľudí. Respektíve príjmajú pozíciu tohto herca v hlave a myslia si, že to sú oni. Aj také to býva. Raz sme hovorili na tému strachu a prišiel nám zaujímavý list v knihe Sensei 4 od Anastazie Nových je opísaný taký príklad, keď človek, ktorý prišiel na hranu k určitej hranici, zacítil veľmi silný strach, takú obrovskú hrôzu, ktorú nedokázal prekonať. A ľudia píšu, že keď sa ponoria do meditačnej praktiky, kde si vnútri predsa len tajne, kto si v nich sa nádeja a očakáva, kedy sa objaví tento pocit obrovského strachu. To znamená, že nežijú tu a teraz, ale očakávajú tento strach. Znamenie, že idú, že sa už blížia k tej hrane. A keby hoci aj len na okamih počiatočného vnoru zažili tento pocit strachu, tak si pomyslia, tak už zostáva iba, je to tak jednoduché, spraviť krok a už som tam. Ale v podstate sa deje čo? Tak počkám do zajtra. Samozrejme. A toto zajtra bude ako horizont. Nekonečne. A čo sa vlastne deje? V podstate sú to ľudia, ktorí sa pokúšajú robiť duchovnú praktiku pod vedením Satana. Modlitba vykonaná Satanom nebude Bohom vypočutá. A to treba vedieť, priatelia moji. Len to. Či to nie je tak? Na čo vstupovať do duchovnej praktiky so strachom? S očakávaním niečoho a podobne? A opäť. Človek, len čo ucítil strach, už rozmýšľa, že prechádza cez strázcu, Je to tak? Áno, cez posledného. Jeho posledný strásca. A teraz sa mu otvorí rajská brána. Ale on zrazu, nie som pripravený, možno zajtra. Nuž, daj Bože, samozrejme, aby mu zajtra otvorili. A ako s tým popracovať? Odstrániť ilúziu, odstrániť egoizmus, píchu a triezvo sa na všetko pozrieť. Na seba, na myšlienky, ktoré ti prichádzajú. Kto ti to rozpráva, priateľ môj? A prečo? Jednoducho prístup k sebe skutočne čestne. A prvé pravidlo je aké? Čestnosť na duchovnej ceste. Čestnosť na duchovnej ceste, najmä vo vzťahu k sebe. A vtedy sa všetko poskladá na svoje miesto. Je tu ešte jeden problém, ktorý trápi ľudí, že keď vykonávajú duchovnú praktiku, človek vie opísať svoju skúsenosť. A keď vyjde z praktiky, zabudá, čo cítil, čo videl. Či správne robím tú praktiku, keď môžem opísať svoje pocity v čase jej priebehu. Vykonávaniu určitej duchovnej praktiky. Ak je skutočne duchovná, vravíme praktika nie meditácia. Duchovná praktika. Každá meditácia, každý autotréning, človek si všetko pamätá, lebo sa to vykonáva vedomím a s pomocou vedomia. Áno, ale duchovná praktika, jej zmysel je práve v odpútaní sa od vedomia. Ale keď prechádza odtrhnutie osobnosti od vedomia, to znamená, že osobnosť sa ponorila tak hlboko, že vedomie tam za ňou nemôže, tak vtedy pri tomto oddelení nastupuje stav podobný snu. Človek si nevie nič zapamätať. Prečo? Lebo vedomie nemôže nič vnímať. Preto v začiatkoch musí človek v prvom rade natoľko kontrolovať svoje prvotné vedomie, že ono sa musí postaviť na stranu osobnosti a nie druhotného vedomia. A ako vieme, prvotné vedomie je takéto. Vždy váha a vo vzťahu k druhotnému je vždy tam, kde je pre neho výhodnejšie. Druhotné sa nikdy nepodarí ovládnuť. Je možné ho zastaviť, ale získať ho na svoju stranu nikdy. Diabol nikdy nebude slúžiť Bohu, to, aby ste pochopili. Ale keď vykonávate prvé, keď získavate prvú skúsenosť pri vykonávaní počiatočných praktík, so spolúčasťou čiastočnou, počiarkujem, spolúčasťou prvotného vedomia, to je správne. Vtedy áno. Počiatočne duchovné praktiky je možné cítiť na fyzickej úrovni. Človek zažíva všetko to svetlo, všetkú tú radosť bezprostredne, dokonca až na hormonálnej úrovni. A prečo? Pretože prvotné vedomie sa do toho čiastočne zapája. Ale keď človek už naozaj slobodne vykonáva hlboké praktiky na úrovni osobnosti, keď už je rozvinutý, to je práve jedna z etáp. Vraciam sa späť. Práve vykonávanie s čiastočným zapojením prvotného vedomia je nevyhnutné preto, aby človek, povedzme, jednak ostal pod kontrolou, keď vykonával tú činnosť a súčasne zostal aj na duchovnej ceste. Pričom udržiava prvotné vedomie a chápe, čo sa deje. Lebo keď človek nemá skúsenosť ako osobnosť, ako kontrolovať, žiť, žiť ako osobnosť, žiť v slobode od vedomia, jednoducho pri odpojení bude zaspávať, nebude vedieť, čo sa deje. A ako sa tak postupne rozvíja, osobnosť už získava slobodu. Keď vchádza do duchovnej praktiky, už nepotrebuje barličky. Môže sa ponoriť dostatočne hlboko, alebo vysoko vzlietať. Vtedy už nemá problém. Všetko si pamätá, všetko vie, ale nemá žiadne fyzické pocity. Je dokonca aj tá radosť, ktorá prichádza z duchovného sveta. Áno, keď je človek s ním v kontakte. Veď to sa prejavuje na fyzickom tele. Prejavuje sa na všetkom. Prečo? Lebo sa nachádzame už v normálnom dielom stave. Ale 90% aj viac dávame na kontakt osobnosti s duchovným svetom. A toto trvalé spojenie, ktoré sa zosilňuje sa nemôže prejaviť na práci prvotného vedomia. A naozaj, ono otupuje pôsobenie druhotného vedomia, ale neoslabuje intelektuálne možnosti a schopnosť rozvoja druhotného vedomia v intelektuálnej rovine. Je to normálny stav, ale až keď už človek disponuje touto možnosťou. Ale v prvých etapách, samozrejme, prvotné vedomie treba ho krotiť a opierať sa oň len zľahka. Vtedy to už dáva taký efekt trvalého vzostupu a kontroly. Tak je to jednoduchšie. Jednoduchšie pre osobnosť rozvíjať sa a jednoduchšie vykonávať duchovnú praktiku bez zaspávania. Prečo? Pretože keď máličko sa vrátim, je osobnosť už viac rozvinutá a schopná to vykonávať. Chvála Bohu, mnohí naši priatelia to už poznajú a vedia už, ako sa to robí. A aj keď odchádzajú hlboko, ich fyzické telo nič neprežíva. Ale keď sa vrátia, človek si všetko pamätá. Vie teda, pre neho to už nie je žiaden problém. V skutočnosti bez účasti vedomia. Prečo? Lebo on ako osobnosť už získava, stáva sa rozvinutejším a získava možnosť seba kontroly. Povedzme to tak. Už v danom prípade seba kontrola. To je kontrola aj vedomia, aj súčasne disponovanie pamäťou, návykmi, ktoré sa trvale rozvíjajú. Človek už získava život. Ešte tu. Život je možné získať iba tu. Keď skončilo fyzické telo, keď už všetko odišlo, tak vtedy prepáčte, vlak odišiel. Takisto sa pýtajú ohľadom znakov v duchovnej praktike. Keď sa človek ponorí a nachádza sa v tých hlbokých citoch, môžu sa objaviť nejaké znamenia alebo znaky od duchovného sveta, v duchovnej praktike? Nuž, na ceste sú značky, pravá zákruta, zákaz jazdu a podobne. Ale tu, v danom prípade, je to práve otázka od druhotného vedomia. Prečo od druhotného? Lebo je jednoduché zaviesť ľudí do omylu ak im rozprávaš o takých, akých si znakoch. Druhotné vedomie maluje halucináciu, maluje, čo len chceš, len aby pokračovalo v kontrolovaní človeka, ktorý vykonáva duchovnú praktiku, podsúva mu tie znaky a hovorí mu, pozri, už si všetko dosiahol, už si body sa tva, to najmenej. Nuž, no, či to nie je tak? Áno. Sú znaky? Priatelia. Sú znaky, nie sú znaky. Je cesta, je putovanie, je úsilie, aj pochopenie. Okrem vedomia vám nič nebráni. Je treba prekročiť svoje lenivé vedomie. Ono nie je lenivé. Veľmi agresívne sa chová k tomu, aby človek získal slobodu. A práve preto je treba sa naučiť nekrmiť zviera, ale vydávať tieto prostriedky na vlastné duchovné spasenie. Vtedy je to správne. A neschádzať z cesty. A všetko bude v poriadku. Je to veľmi jednoduché. Ale vedomie to všetko komplikuje. Prvé etapy sú vždy zložité. Prvotná skúsenosť sa vždy odohráva v boji, v zrážkach, v protivenstvách. Kým človek študuje vedomie, ono nemá rado, keď ho študujú ale stále sa snaží spoznať niečo z duchovného sveta. Preto je vedomie nútené nebrániť človeku. Nuž a opäť, čo znamená nebrániť? Ak si človek vyberie život, diabol mu to nemôže zakázať. Presne rovnako, ako keď si človek vyberie smrť. Boh mu to nemôže zakázať. Áno. Takisto máme otázku od účastníkov hnutia že existujú dve skupiny ľudí, ktorí sú zapojení v projektoch a ktorí sa sústreďujú aktívne na duchovné praktiky. Problém je v tom, že ľudia, ktorí aktívne pomáhajú v projektoch, vedomie im vraví, že už nepotrebujú duchovné praktiky, lebo sa tak veľmi angažujú, vkladajú sa do toho naplno, snažia sa pomôcť ľuďom. A duchovné praktiky aj duchovný stav sa držia na dne. A je druhá skupina ľudí, ktorí vravia, ja vykonávam duchovné praktiky, veď mne je tak dobré. Vnútri mám radosť, lásku, cítim spojenie s Bohom. Na čo mám robiť na projektoch, keď ma budú odvádzať od tohto môjho stavu? To znamená, že sú dve takéto krajnosti. To sú kamene z dvoch strán cesty. Toto je kamienok, ležiaci na krajnici. Toto je kamienok, ležiaci na krajnici. Ale oni sú vedľa cesty vidia cestu, vidia ľudí, ktorí po nej idú a s tým sa uspokojujú a vravia, nuž, prečo ja, veď som hneď vedľa nich. Áno, a v podstate idú ľudia kam? Idú, ale nie tam, kam treba. Ešte k tomu, čo ste povedali. Ja som aj tak s nimi. Veď aj v rôznych náboženstvách sa príslušnosť človeka k nejakému náboženstvu alebo hnutiu alebo skupine často vnímala ako ja som s nimi. Pomôžu mi spasiť sa. Spasia ma. Dokonca ani tak. Nie len, že pomôžu mi sa spasiť. Tu sa deje taký podvod, keď sa človek dostáva do pola pôsobnosti a tu, prepáčte, funguje fyzika. Poviem jednoduchý príklad. Vôjdeš z mrazu do izby. V nej je teplo, ale aj kachle, ktoré toto teplo sálajú. A tu človek, keď je v tom teple, nakoniec zabúda načisto na to, že na ulici je zima. A teraz má napríklad v minus 20 mraze prejsť 5 až 10 kilometrov po poli. A človek, keď je v teplej izbe, pri tej peci, zabúda sa obliesť. Vyrazí si v papučiach, povyzliekaný do poľa. Ako hrdina. A áno, vyskočil. Je mu chladno, tak sa vrátil. A treba čo? Jednoduchá otázka. Treba sa oblieť, priatelia moji. Výsť a ísť a stať sa sám pieckou. Hriať sa, to je dobre. to je super, vedľa pece. Ale je treba sám sa stať pecou. Tak je to správne. Keď sa ľudia nachádzajú, tak ako vravíš, vedľa tých, ktorí sú pre nich pecou a hrajú sa, je im dobre, je im super múdri. Opäť počiarkujem. Využívajú toto teplo na to, aby rozkúrili vlastnú piecku. Využívajú toto svetlo na to, aby sa osvietili vnútri. A tí, ktorým vládne vedomie, sú žiaľ tak trochu v omyle. Tak ako tie kamienky, ktoré ležia na krajnici vedľa našej širokej, rovnej, pevnej ceste. Prečo? Lebo však oni sú popri a všetko je krásne a to im stačí. Myslia si, na čo sa mám zaoberať duchovnými praktikami a rozvíjať sa. Veď aj tak toho robím veľa. A druhí si myslia, že keď sa už zaoberajú duchovnom, tak na čo pomáhať druhým. Avšak, prepáčte, toto všetko musí byť skombinované. Človek, ktorý nastúpil na duchovnú cestu, má ísť. Nie stáť. Stáť, to je jedno. Možno aj ležať ako naše kamienky pri ceste. A vedomie im rozpráva mnohé. Ale práve správnejšie je, keď si nastúpil na duchovnú cestu, pohni sa a choď. Treba stále ísť. A čím rýchlejšie, tým lepšie. A tu vtedy prichádza pochopenie, že sa treba nielen usilovať ako egoista, no tu beriem egoizmus vyššieho stupňa, alebo svetý egoizmus, ako to volajú. To je dosiahnuť vlastné spasenie, ale práve aj pomôcť druhým. Ale pomôcť druhým, to je zase priamo, nepriamo, alebo ešte nejakým spôsobom odovzdať ľuďom pochopenie, že je cesta a je jednoduchá, a je vo všetkých náboženstvách a je všade. A čo je najdôležitejšie, že diabol existuje. Toto ľudia príjmu rýchlejšie ako to, že Boh existuje. Je to paradoxné, ale je to pravda. Diabla je ľahko nájsť, nech by sa ako skrýval. On sa skrýva za nás, ale túto jaštericu je veľmi ľahké chytiť za chvost. Ona ho samozrejme môže odhodiť, ale každopádne, keď máš chvost jašterice vo svojich rukách, pochopíš, priateľ môj, že tento chvost je práve chvostom toho diabla, ktorý existuje. A tu existuje banálna logika. Keď raz existuje diabol, existuje aj Boh a vnútri každý človek nech by bol akýkoľvek ateista alebo kýmkoľvek, cíti, že existuje duchovný svet a že je tu vedľa. Každý človek cíti, keď prestane klamať seba samého, tak cíti, že duchovný svet je veľmi blízko a že iba akoby blanka mydlovej bubliny oddeluje človeka od tej nekonečnej lásky a radosti. A človek cíti a chápe, že je to nesprávne a nespravodlivé, že ľudský život je taký krátky a taký rýchly a že v skutočnosti je človeku daný preto, aby získal život a že to je veľmi ľahké a správne a že iba preto je človek tu. A všetko ostatné, prepáčte, ide od zvieraťa. Ale aj to, čo ide od zvieraťa, musí mať ľudskú tvár. Človek, keď sa stane duchovným, musí samozrejme byť aj doma, aj s priateľmi, aj všade. Musí zostať človekom. Ale to neznamená, priatelia moji, že ak ťa udreli po ľavom líci, máš nastaviť aj pravé. Boli aj také časy. Ale uvediem jednoduchý príklad. Už som ho povedal. Ak ťa pohrízie besný pes na pravej nohe, netreba mu dávať aj ľavú. To je tiež správne. Nech budeme živiť diabla v sebe, alebo v druhom, akokoľvek. On sa tým nestane duchovnejším. Preto všetko musí byť v rozumných hraniciach. Aj zlo treba potláčať, ale aj dobro sa musí podporovať. A súčasne my všetci musíme všetko robiť tak, aby zla bolo čo najmenej, aby moc Satana bola čo najmenšia. A ešte lepšie by bolo aby sme ho vôbec mali pod kontrolou, plne pod kontrolou u všetkých ľudí v celom ľudstve. Vtedy sa svet ľahko môže zmeniť a svet sa môže stať skutočným. Takým, akým by mal byť, môže sa stať prekrásnym, v ktorom sa chce žiť dokonca aj tu, aj v tomto svete. Mnohí samozrejme povedia, akože dokonca aj tu, veď my chceme žiť tu. Priatelia moji, vám sa chce žiť tu iba preto, lebo iné nepoznáte. Igor Michajlovič, spomína sa istá stará východná múdrosť, že ten, kto našiel v sebe prameň, je pripútaný natrvalo k vodojemu. Samozrejme. A nikdy sa nevyberie na cestu. Samozrejme. Áno. A hovorili ste kedysi ešte o tom, že je veľmi dôležité stať sa prameňom. Určite. A takisto je dôležité rozlišovať pocitové vnímanie a to vnútené zvonku. Uvediem jednoduchý príklad. Človek, ktorý celý život žil pýchou a podobným, nezískal znalosti. A tak, keď ide púšťou, nie je vody, treba piť. Mučí smet, sily ubúdajú. A uvidí smerovku, na ktorej je napísané. Naľavo 100 kilometrov voda, napravo 3 metre H2O. Už samozrejme, pôjde 100 kilometrov a bude dúfať, že tam bude voda. Je to tak? Áno. A druhý človek, ktorý sa zaoberal duchovnom, rozvíjal sa, príde a povie, jasné, voda 100 kilometrov a voda 3 metre. Nuž, no samozrejme, veď spraviť dva kroky pre mňa nie je ťažké. Nie. A v tom je rozdiel, priatelia moji. V danom prípade znalosti, mám na mysli duchovné znalosti, a zdroj je vždy hneď vedľa. Je možné ho hľadať v horách, lesoch, kde sa vám páči. Ale ak sa vám to podarí a vy pochopíte, kde je ten prameň, či budete v horách, alebo lesoch, alebo v jaskyni, aj tak pochopíte jedno a to isté, že bol stále s vami, vo vašom vnútri. Je to najbližšie, čo môže v človeku byť. Jednoducho sa neutešovať fiktívnymi ilúziami o tom, že ty niečo robíš alebo nerobíš. Samozrejme. Lebo ako ste už hovorili, mnohí sa jednoducho tvária, že idú po duchovnej ceste. Áno. A tiež to, čo naozaj prekáža, to, čo naozaj odvádza. Alebo si cenia niečo pozemské. Nech je to čokoľvek. Viac ako duchovné. Bohužiaľ, ale je to tak. A nepriznávajú si to. Nuž preto, lebo vedomie vraví, že je to správne. Alebo preto, že seba ľúbia toľko, že im to bráni získať život. A to je tiež pravda. Egoizmus, ktorý bráni človeku pochopiť cestu spasenia, nuž, varie to egoizmus, to je samovražda, priatelia moji. Členovia hnutia Alatra nám tiež poslali dobrý príklad, vravia, že si zvolili takýto nástroj. Na konci dňa si sadnú a hodnotia, kladú si otázku. Spravil som dnes skutočne úprimne všetko preto, aby som bol dnes tu a teraz bližšie k Bohu? Môžem dnes ísť spať, ísť k Bohu s čistým svedomím, že som spravil maximum? A toto im pomáha žiť, tak povediac, naplno a nie ísť s životom na polovičné obrátky. Veľmi sa tešíme samozrejme takýmto príkladom od ľudí. A ľudia takisto reagujú a hovoria, že čestnosť vo vzťahu k sebe samému veľmi pomáha. Najjednoduchšia je Áno. banálna čestnosť. Prestať klamať sebe samému, prestať počúvať hercov, ktorí vás zvádzajú. To znamená, že keď preskúmate, hoci aj trochu pozorujete svoje vedomie, tak pochopíte, že myšlienky k vám prichádzajú. Nie sú vaše. A niekedy je veľmi zložité sa im obrániť. Ale je oveľa jednoduchšie prepnúť pozornosť na to, čo potrebujete. Prestať počúvať. Nech príde akákoľvek myšlienka. Nech vám rozpráva hocičo. Svet sa rúca. Teraz umrieš. Dobre, umrieš teraz. Ale radšej nech umrieť spolu s tými besmi, ale vy ostanete žiť. Teraz, ak sa správne rozhodnete. Ak svoje, poviem to tak, najväčšie cenosti, a to je pozornosť a čas, vložíte do tej, povedzme, správnej banky, kde vám prinesú dividendy. A nie do tej, kde vám ich ukradnú. Už takým jednoduchým jazykom povedané. Prepačte. Ešte na tému čestnosti. Často sa stretávaš medzi ľuďmi s príkladmi toho, že hovoria, ja som čestný človek. A po čestnosťou človek chápe akúsi priamočiarosť a otvorenosť, ale niekedy v takej netaktnej forme, poviem tak. No veď mnohí sa chvástajú tým, že sú čestní, že sú takí priamočiari a že všetkým vravia všetko do očí a že nemajú čo skrývať. Nuž, to je pícha a hlúposť. Čo tak sa pozrieť, ako ten človek mení masku pred riaditeľom alebo povedzme pred niekým iným, ktorý je od neho fyzicky oveľa silnejší. A čo vidíme? Že tento najčestnejší lev sa mení na malú čivavku a začína lízať pety tomu, kto je silnejší a vyššie. A či to nie je tak? Ako definovať človeku? Čože to v skutočnosti je tá... Čestnosť? No neklamať sám seba a hodnotiť veci tak, ako sú. V prvom rade nepočúvať hodnotenie od vedomia, pretože čo robí vedomie? Buď človek ho povýšuje, alebo ponižuje. Alebo najprv ho povýši a potom poníži. Alebo najprv poníži a potom povýši. To znamená, nič vám to nepripomína? To je ako v bežnom živote. Vždy čakáš, že ako náhle ťa vedomie začína velebiť, to znamená... Znamená to, že zajtra ťa bude ponižovať, alebo už aj opäť minúť. ako buduje trón, z ktorého ťa veľmi chce zhodiť. Vždy to tak robí. A ty iba pozeráš, ako stavia piedestál, z ktorého ťa zhadzuje a znova vyzdvihuje, zhadzuje a opäť vyzdvihuje. A keď vidíš takýto... A to bude pokračovať dovtedy, Áno. kým sa človek nerozhodne prestať sa zaoberať týmto masochizmom, no ak sa mu samozrejme tieto pády a vzlety nepáčia. Veď všetko je to ilúzia. A v skutočnosti, kde je ten človek? Leží pri ceste. Spokojnučko. To, ak sa na to pozeráme, z trošku inej dimenzie. Áno. Ale veď v trojrozmernosti sa mu zdá, že je to tak. Áno. Tu nám tiež prišla otázka, ktorá sa týka témy denníkov, o vedení denníka. Zapisujem si, každý deň si píšem. Ak ma mučí vedomie, zapisujem, zapisujem, ale ono pokračuje stále a stále. Celý čas si píšem a ono stále pokračuje, teda opakuje sa a opakuje. No, počkajte, ja píšem a nič nerobím. Tak na čo si píšeš? Jednoduchá otázka. Na čo treba písať? Na to, aby si uvidel zákonitosť a šablónovitosť? Na to, aby si pochopil, že to nie je tvoje. Že sa ti to vnúcuje. Ale ak si to uvidel a nič proti tomu nerobíš, a ak to nezamedzíš, ak nežiješ duchovnom a nesnažíš sa o svoj rozvoj, tak ti ono bude neustále. Nech by si písal koľkokoľvek, hoci aj celý život do svojho posledného dychu, kým len môžeš písať, bude ti to podhadzovať stále to isté. Či to nie je tak? A na čo by systém niečo vymýšľal, keď toto funguje? Nuž, no, je to jednoduché. Áno. Denníky sú potrebné na to, aby si pochopil, že diabol je stvuje. Však... Denníky sú potrebné práve v určitej fáze formovania, kým sa osobnosť vyvíja je to potrebné na to, aby si odhaloval šablóny. To, čo môžeš prehliadnúť a nevidieť. Osobitne dobré je to pre človeka, ktorý tápe, ktorý nechápe, pochybuje. Teda ten, s kým pár hercov v hlave hrá Bebinton a on je v tom čase tým Bebintonovým košičkom. Na to, aby si prestal byť tým košičkom, ktorého prehadzujú hore-dole, tak na to je dobré použiť práve tento nástroj. Zapíšeš, uvidíš zákonitosť, uvedomíš si to, vylúčiš to a prestaneš už krmiť tieto témy, ktoré ti podsúva vedomie. Veľmi jednoduché a ľahké. Je to nádherný nástroj, ktorý treba vedieť používať. Lepšie povedané, nie iba vedieť, ktorý je aj nutné používať. Na tom nie je, čo vedieť. Je to všetko veľmi prosté. Ak sa ti podsúvajú myšlienky, pochybnosti, ak ťa povyšujú a zhadzujú, veď pred chvíľou sme o tom hovorili, či je to normálne, človek by nemal tápať. V podstate je možné žiť jednoducho. Uvidel si a uvedomil si si, že diabol existuje. Presítil si, že Boh je. Všetko zbytočné si odhodil. A jednoducho ideš k Bohu. Nespúšťaj zlé myšlienky. Nebuď zlý. Ži čestne vo vzťahu k sebe. Prehodnocuj. A čo je to čestnosť? Keď človek vykonáva skutok ekonomicky výhodný pre neho alebo pre jeho megalomániu. Hneď si to začne ospravedlňovať. No on ten skutok vykonáva, napríklad satana, ale ospravedlňuje sa pred sebou už ako duchovná osobnosť. Nuž vedia som duchovný, vedia som to spravil preto, aby som získal nejakú pozíciu a potom budem môcť spraviť niečo viac pre duchovný svet. Teda sa začínajú akési trhové vzťahy s duchovným svetom. Či to nie je tak? Keď si čestný k sebe samému, veľmi dobre chápeš, že je to všetko lož. Lož prichádzajúca od tých istých démonov, ktorí tebou manipulujú, ktorí neúnosne povýšili tvoju píchu. A tak ti rozprávajú, že máš spraviť tak, alebo onak, to nie je správne, to nie je dobré. Protirečí to tvojmu svedomiu, to nie je potrebné. Alebo ťa naopak znehybňa vtedy, keď máš konať, ale ty sa pokúšaš ospravedlniť. A na to je nutná čestnosť, aby si skutočne hodnotil všetko tak, ako to je. A postupoval tak, ako treba. A nie tak, ako chcú tieto besy. Vtedy bude všetko správne. Vtedy sa kameň, ktorý leží pri ceste, zmení na vtáka, ktorý ani chodiť nepotrebuje. Môže preletieť oveľa rýchlejšie, kým druhí kráčajú. Aj také býva. Áno. Ohľadom čestnosti. Veľmi nás teší, keď prichádzajú úprimné listy od ľudí. Osobitne od ľudí, ktorí patria aj k rôznym náboženstvám. Napríklad otázka od kniaza. Ako sa má rýchlo zbaviť pocitov kryjúdy? Ale čo vravel? Len čo príde do chrámu na liturgiu, začne sa pripravovať na bohoslúžbu, hneď doslova ako čierny krdel prilítajú spomienky na množstvo malých momentálnych krív, nepríjemností a mrzutostí. Napríklad prichádza mu na mysel, ako dlho mu oddalovali nejaké hierarchické ocenenie, alebo ho obišli pri udelovaní nejakého jubilejného kríža a ďalšie a ďalšie hlúposti. A zase, veď to všetko je ľudské. Nuž, akože inak. Ak sa pozrieš pravde do očí, tak človek, keď vykonáva modlitebnú alebo duchovnú praktiku, a vykonávajú pod diktátom satana, tak má v hlave čo. Nakoniec zabudne aj slová, míli sa. Prečo? Lebo myslí viac na osla, ako na Boha. Kam dáva pozornosť? To sa aj deje. A tu sa človek pýta, ako sa toho zbaviť? Ale súčasne ho jeho pícha a egoizmus stlačia k čomu? K tomu, aby si želal nejaké iné epolety, širší kríž, a podobne, mekšiu stoličku. Nuž, je to organizácia, dá sa to pochopiť. Aj tam je hierarchia, aj on sa snaží zaujať nejaký post a podobne, lebo je to výhodnejšie a pohodlnejšie. Takisto ako v biznise. Človek, ktorý podniká, chce viac zarábať. Je to logické, je to normálne, je to prirodzené želanie vopred mŕtvej bytosti. Podčiarkujem, toto si človek nemá želať, ak je na duchovnej ceste ale jemu nič nebráni viac zarábať alebo získať vysoké postavenie. Nič mu nebráni dokonca ani duchovná cesta. Ale iná vec je, či si k tomu pripútaný, alebo nie. Ak k tomu nie si pripútaný a si od toho všetkého slobodný, tak ti to prekážať nebude. A vtedy aj skrotení démoni musia slúžiť práve tomu, aby ti zabezpečili to, čo je nutné. A zase nutné prečo? Na povýšenie tvojho egoizmu alebo tvojej pýchy? Alebo na to, aby využili svoje možnosti na pomoc ľuďom? A o tom rozhoduje sám človek práve prostredníctvom svojej čestnosti a svojho duchovného rozvoja. Však? Alebo, ako to často býva, človek si povie, tak teraz zbohatnem, ešte trochu zarobím a potom začnem pomáhať ľuďom. To sa nikdy nestane. Prečo? Lebo chamtivosť všetko prevýši. Diebol je väčšine hladný, však vždy mu bude málo. Samozrejme, je väčšine hladný. Poďte, pozrieme sa, ako sa vraví na dnešnú oligarchiu. Áno, prečo ľudia, ktorí majú obrovský kapitál, ktorý stačí aj pre ich pra pravnúkov, sa napriek tomu stále usilujú zarábať, oberajúc a okrádajúc chudobných. Nuž, to je nečestné a nesprávne. Ale oni vraj, inak to nejde. Ak chceš byť veľmi bohatý, musíš ísť cez mŕtvoly. To je axiom. Ale prečo to ľudia tak robia? Lebo zver nemá nikdy dosť. A človek, ktorý sa stal zverom, vždy bude zažívať hlad. Nemyslím také zvieratá ako nejaké prasiatko. Veď to je najobyčajnejšie zvieratko. Nakrmi sa a už do neho viac nenapcháš. Mám na mysli zviera tu, v danom kontexte je práve Satan, alebo vedomie. Nech by sme ho nazývali akokoľvek. Ale fakt ostane faktom. Človek, ktorý sa spojil so Satanom, stane sa takým istým. A vtedy, keď pocíti utrpenie osobnosti, chápe, že sa koná nesprávne. A okamžite ho toto zvieratko v hlave utešuje. Nuž, ešte trocha podrastieš, a potom môže žiť. Samozrejme, už žiť, vybrať sa na duchovnú cestu. V lepšom prípade ho posiela niekam akémusi akému si duchovnému, akému si preslávenému pustovníkovi, ktorý mu rozpráva, ako má správne preniesť modlitbu, alebo ako si má uviazať akýsi špagátik na ruku. A všetko prejde. A všetko bude odpustené. Hovorili ste o slovi a pripomenuli mi to jedno podobenstvo. Existuje také východné podobenstvo o oslovy, že žil nejaký blázon, ktorý sa nechcel zúčastňovať na spoločných modlitbách. A v jeden piatok ho na veľa ľudia nahovorili, aby prišiel na zhromaždenie veriacich. Ale vtedy, keď ten, kto viedol modlitbu, začal spievať, blázon začal nahlas hýkať ako osol. Ostatní, mysliaci, že jednoducho upadol do záchvatu šialenstva, mu chceli pomôcť a obrátili sa k nemu. Bary si stratil všetok pojem o Bohu, ak môžeš vydávať takéto zvieracie zvuky, keď si na zhromaždení veriacich. Ale blázon im odpovedal, ja som robil iba to, čo aj ten, kto vedie modlitbu. Keď začal spievať, tak kupoval osla. A ja som zareval ako osol. Ale keď tento čudný komentár zopakovali tomu, kto viedol modlitbu, tak ten sa priznal keď som vyslovoval, boh je nadovšetko. V skutočnosti som myslel na svoje gazdovstvo. A keď som prišiel k vete sláva bohu, zmyslel som si, že by som mal kúpiť osla. Práve v tom okamihu som začul jeho nárek. Skutočne, keď vyslovoval chválu bohu, myslel na to, ako kúpiť osla. Áno. A kto to nerobí? A kto tým nehreší? A zmysel je práve v tom, že ak človek uskutočňuje, ako sa vraví, obrad, obrad to je kontakt s duchovným svetom, však, alebo s diablom, komu sa ako páči. Ale zmysel je v tom, že keď človek vykonáva modlitebnú alebo duchovnú praktiku, netreba kupovať oslov a všetko bude v poriadku. Igor Michajlovič, povedali ste, že ľudia sa tiež často obracajú k duchovným skúsenostiam vo svojich náboženstvách. A chcelo by to uviesť tiež príklad, povedzme, mystickej skúsenosti z hesychazmu. Ako taký príklad na to, aby ťa nič neodvádzalo v modlitbe, navrhujú ľuďom urobiť nasledovné. Hlboko v cele, teda v pološere zaujať zvláštnu polohu tela, tak, že sa skloní brada dole k hrudi, pozerá sa tam, kde je srdce a keď sa upokojí dýchanie, odpútať sa od vnemov tak, aby ste už viac nevnímali čas. V takom stave bolo treba zotrvať tak dlho, kým sa smutná nálada nezmenila na nevysloviteľnú radosť. A kým sa zraku neobjavilo žiarivé svetlo, ktoré sa v Hesychazme nazývalo nestvoreným božským svetlom. A skutočne, veľmi veľa ľudí v podstate skúšalo ísť podľa tohto návodu, a takto vykonávať svoje, povedzme, modlitby a praktiky. Ale okrem spánku sa nič také zvláštne nedialo. Čo v tejto skúsenosti chýba? Znamená to, že to v skutočnosti robili zle. Tak tie praktiky, ktoré sa tu opisujú, teda to je taká fyzická pozícia tela, kedy človek skláňa hlavu, musí silno pritlačiť hlavu a náš mozog zásobujú štyri artérie. Dve zadné chrbticové a dve krčné artérie. A keď to človek tak spraví, tak sa mu krčná lordóza narovná, pretiahnu sa chrbtové tepny a zľahka sa priškrtia. A súčasne, keď sa skloní, zľahka priškrcuje krčné tepny, nastupuje prirodzená hypoxia. A tu nestačí iba ukludniť dýchanie, ale musí sa zadržiavať dých. Dýchanie musí byť také ľahké až je nebadateľné. Toto je správny popis. Vyplýva z toho, že vtedy dôjde k hypoxii a človek mimovolne upadne do určitého stavu autohypnózy. To značí, začne mať halucinácie. A ak sa v tom čase človek modlí a k tomu naozaj oduševnenie, tak skutočne v hlave mu vzniká no jednoducho raj a keď vyjde z toho stavu, ale prečo? Keď človek upadne do podobného stavu, netrvá to dlho. Telo zaujme pozíciu, keď už nie je kontrolované, tak, aby sa zlepšilo prekrvenie. A vtedy, aj keď tam pobudol doslova iba kratučko, mozog exploduje. No a vtedy sa objaví spústa halucinácií. A on precitá v dobrej nálade, povzbudený, pretože sa vyprodukoval endorfín. To je, povedzme, hormón šťastia. Ale organizmus Mozok to v danej chvíli vníma ako traumu, hypoxiu. A preto, aby blokoval také stavy, produkuje prirodzene tieto opiáty. To znamená, že u človeka dôjde k emocionálnemu výbuchu plus to, čo videl. A ak sa ešte predtým pomodl za to, aby sa dostal do tohto stavu, tak prirodzene, tematicky. Však a ešte aj vedomie mu pomôže, ako sme už povedali, a on sa vracia, ako keby pobudol v raji. Čiže ide o banálny sebaklam a s duchovnom to nič nemá. A podobných praktík je veľmi veľa. Je to to isté, ako usadiť sa do pozície vrany, takže nízko do drepu si čupnúť a bradu treba silno pritlačiť ku kolenám. Teda ten istý účinok, ibaže opačne. Tu sú natiahnuté krčné tepny, aj chrbticové. Takisto sa zadržiava dých ten istý účinok aj v vrúcna modlitba, a modlitbu treba vysloviť v sebe, vo vnútri, so zadržaným dýchom. Ten istý účinok sú aj iné, ktoré takisto radili a opisovali. Lavú ruku na solar plexus pravou sa priškrcovať. Máme si lahnuť v cele, skrčiť nohy a toto silné pritláčanie má i súčasne so zadržiavaním dychu, tak posúvame srdce k rozumu a rozumom sa približujeme k srdcu. No páni, aj detská sa tak bavili, jeden druhého škrtili pri zadržanom dychu ten istý účinok. Ale prečo takí vážení ľudia, mnísi, ku ktorým sa všetci obracajú, ktorých pozdvihujú, dobre, že nie na anielov na zemi, prečo sa oni takýmto zapodievajú? Jednoduchá otázka, veď aj oni to robia. A všetko preto, že stratili kompas, zašli tak ďaleko na svojej púti v hľadaní cesty, že žiaľ uviazli na banálnej mágii, uviazli na banálnej autohypnoze, na lži a sebaklame. No vnútorne sa stále usilujú, ale znalosti sú stratené. A to je práve výsledok zasahovania tých démonov, s ktorými mali zápasiť. Ale... Banálny ľudský faktor, žiaľ, ale je to tak. A taká skúsenosť, ktorú získavajú a potom oni rozprávajú, ako sa tam stretli s panom Máriou a prišiel k ním sám Ježiš Kristus, takže oni sú už rovní medzi rovnými. A človeka už nepresvedčíš, lebo on to videl. A skúsenosť prácov, s prácou, s vedomím, s tými besmi v skutočnosti nemajú. A keď takýmto jednoduchým spôsobom získajú takúto halucináciu, to nebol prostý zmenený stav vedomia. Pre neho to bola zmenená realita. Človek sa toho bude zubami nechtami držať a myslieť si, že už je svetý, keď už raz bol v raji a bude o tom rozprávať ostatným. A to je prerozum veľmi lákavé. Prečo? Lebo iné besy v hlavách druhých ľudí to ľahko preberajú, pretože spoznávajú kúsky svojho pána. Všetko je veľmi jednoduché. A tí, čo používajú, povedzme, huby alebo preparáty podobné LSD na duchovnej ceste, či je to normálne? Veď to je to isté. Účinok je taký istý. Seba klam, lož. Získavajú ilúziu na miesto života. Je to v podstate veľmi smutné. Hovorí to o tom, že oni, ľudia, zabudli na svojich prorokov a nezaoberajú sa ani zďaleka tým správnym, hoci sa úprimne snažia. No čo je jednoduchšie, zbaviť sa, alebo povedzme to tak, dostať pod kontrolu besa v hlave, prepač, alebo vyvolávať si hypoxiu a dostať sa do autohypnózy s halucináciami, veď čo je ľahšie pod vedením a na rozkaz vedomia? Rýchly výsledok, áno. Hľadanie rýchleho výsledku. Samozrejme. A ohľadom dýchania sme sa ešte stretli v mnohých vierach. V sichazme, aj v sufizme, aj v hinduizme sa hovorí o kontrole dýchania. Mňa sa takisto pýtali na dýchanie. A to dosť často. Veď dýchanie sa používa všade. Veď keby sme zobrali hociaké náboženstvo, všade je to dôležité. Zvlášť v takých najskritejších, najtajnejších kútikoch, len pre tých zasvetených, pre tých, ktorí sa nimi skutočne stali. Iba tým sa odkrýva veľké tajomstvo správneho dýchania. V podstate to všetko privádza k hypoxii alebo hyperventilácii. A vyvoláva to tie isté účinky. A k tomu ich aj privedú všetky tieto tajomstvá. K halucináciám. Ale prečo sa tomu v skutočnosti venuje toľko pozornosti? Lebo je to tajné. Lebo je to všetko seriózne. A pozri sa, ako vedomie odrazu, áno, vedomie, priatelia moji, zrazu začne. Veď to je závažná informácia, veto je dýchanie, to je pôsobenie. A tu sú hneď ľudia pripravení dýchať, nedýchať, niečo robiť a myslieť na to, že sa duchovne rozvíjajú, že ich to privedie k akejsi sile, k nejakej mágii, že niečo dostanú. Často sa ma spýtujú, ako máme správne dýchať. Pravím, no už ako dýchať, nezabúda dýchať, to je správne. A nie kontrolovať dýchanie. Dýchanie má prebiehať prirodzene. Ako náhle človek začne kontrolovať dýchanie, to je to isté ako kontrolovať kroky. Vyskúšajte to. Jednoduchá otázka. Kto chce, nech si zaexperimentuje. Keď idete, rozmýšľajte nad každým svojim pohybom. Ako je vaše telo v priestore, ako sa prenášate z na špičku, alebo opačne. Kto ako chce. No a ja sa pozriem. Koľko tak prejdete, tak je to aj s dýchaním. Kontrola dýchania, to je dobré pre športovcov. Ak športujú a správne nastavujú dýchanie, vtedy je to potrebné a dôležité. A v duchovných praktikách je to tak, kde je tvoja pozornosť, tam si aj ty. Ak máš svoju pozornosť v hmote, v hlúpostiach, tak budeš aj ty materiálny hlupáčik. Prepáč, priateľ môj. Netreba sa hrať. Poviem to ešte jednoduchšie. Nehraj karty so švindliarom, a nezveruj svoj duchovný rozvoj satanovi. Je to to isté, dopredu si prehral. Keď ste práve načali tému o dýchaní, počítaní krokov, veď na východe skutočne existujú pravidlá bandy, ktoré skutočne vravia o tom, že treba rátať nádychy a výdychy, sledovať svoje kroky, a pri každom kroku si pripomínať Boha. A že keď spomínaš Boha, máš konkrétne počítať, koľko ráz za deň si si ho pripomenul, teda vyslovovať. A ešte uvádzajú, že je najmä treba v priebehu dňa yeah. 5000 krát vysloviť Božie menu. A to je duchovnosť. Priatelia, mám jednoduchú otázku. Poprvé, meno, aj tak sú to len jeho epitety. Však tak čo, budeme sa ohradzovať epitetami, alebo pôjdeme k Bohu? Čo je dôležitejšie? Jednoduchá otázka. Ležať pri ceste ako kameň a kričať? Alebo kráčať? Čo je dôležitejšie? Získať život alebo získať halucináciu? Veď cesta, to je pohyb. Či nie je tak? Áno, a cestu z dola ten, to kráča, však. Inak to ani nemôže byť. Nech by si akokoľvek kričal. Nuž či to Boh musí počuť, zľutovať sa a prísť? Alebo ho chceš natoľko nahnevať? Áno, že si povie, nuž dosť bolo kriku. A príde sa s tebou hoci len pohádať, v tom si uzral Boha. Áno, no prepáčte, Boh to nie je váš sused. Nech by sme hocikoľko kričali v materiálnom svete, v duchovnom svete, to nepočuť. Igor Michalovič, ešte by som prosto chcela priblížiť jeden moment zo so skúsenosti mníchov. Rozprávajú o myšlienkach. Existuje bez, ktorého volajú tulák, vandrák, ktorý sa objaví pred bratmi vždy väčšinou ráno. Poháňa ich mysel z jedného mesta do druhého, z dediny do dediny, z domu do domu. V počiatku sú usporiadané jednoduché stretnutia, potom prídu besedy so známymi a nakoniec sa vedú dlhé rozhovory. V dôsledku takýchto imaginárnych stretnutí sa ničí vlastný stav pokoja duše mnícha. A ďalej opisujú to, že práve po tomto besovi, povedzme, tulákovi, prídu ostatné besy. Zrazu som sa dostal do rúk, alebo besa blúdu, alebo besa hnevu, alebo besa melanchólie, teda besov, ktorí najviac zatemňujú svetlý stav duše pustovníka. A tu vzniká otázka, čo je to ten bez tulak, ktorý prichádza nad ranom? A tu sa opäť s čím stretávame? Stretávame sa s náboženskými interpretáciami a tým, komu sa, povedzme to tak, nechce ísť k Bohu, ale chce vyzerať veľmi múdro. Nič inému do hlavy nepríde, ako urobiť jednoduché zložitým a tak si začínajú vymýšľať. Kadiakých besov, tuto bez, tulák, bez, kto to tam ešte je, bez blúdu, bez, blúdu, bez, hnievu, melanchólie a podobne. To znamená, že pomenúvajú tých hercov, ktorí sú v hlave. Už priatelia, nie je to nič iné ako programy. To sú elementárne veci. Rozdeľujeme ich, lebo počujeme spory rôznych ľudí a tak podobne. Nazývame ich besmi, lebo ich tak nazývajú, aj zvykli sme ich takto nazývať, že sú to besy a tak podobne. A prečo sa to deje? Jednoduchá otázka. Moment prebúdzania. Keď prebieha prvotný kontakt, povedzme tak, prvotného vedomia s osobnosťou, ale aktivita prvotného vedomia ešte nie je úplne jasne prejavená. To sú otvorené dvere pre druhotné vedomie. A ono atakuje svojimi halucináciami, hneď sa prebúdza pamäť a všetko ostatné, tak ako vždy, tým, čo zachytí osobnosť a čo ona bude bezvýhradne financovať. A tu vzniká taký moment. Pokiaľ človek do toho ošiel, pustil sa s niekým do debaty alebo putuje v minulosti, to je jedno. Tak ako nasledujúce už môže prísť čokoľvek. Aj bez blúdu, nech ho volajú akokoľvek. Aj bez opilstva a tak podobne. Prečo? Lebo to je elementárna práca druhotného vedomia. Teda ako náhle osobnosť, povedzme, prefinancovala nie to, čo je potrebné, o väčšom rozsahu, ako je potrebné, dostáva sa do závislosti a už je pre ňu veľmi ťažké vytrhnúť sa skrú týchto udalostí, ktoré sa jej odohrávajú v hlave. V podstate sa tam nič nedieje. Všetko je to len výmena informácií. A keď to vieš, chápeš, ale cítiš iné, tak žiješ tým, čo cítiš, a kašle z vysoka na to, čo ti rozprávajú. A tak je to aj ráno, keď ešte človek nemá skúsenosť úplnej kontroly, ale snaží sa, vie a chápe, čo je to vedomie a ako pracuje. Ráno sa prebúdza, naskočia mu spomienky na minulosť. Potrebuje to? Jednoduchá otázka. Chápe, že nie. Čo urobí? Odchádza do duchovnej praktiky a to okamžite. Proste sa odchádza spojiť s duchovným svetom. A čo bude s tými besmi, ak v človeku zahorí Božie svetlo? Všetky tieto tiene okamžite zmiznú, lebo sú to iba tiene vo vedomí. Nič viac. Prídu k nemu vtedy tie druhé besy? Keď jedny tiene zmizli, tak čo? Prídu druhé? Temno takú svetlu nepríde. Je to zložité. Právne nie. To vôbec nie je zložité. Má ten mních jednoduché elementárne znalosti? Nie, predpíšu mu, v takomto prípade musí spraviť to a to. Veľa rásy si niečo prečítať a tak podobne. A tak on bude v mysli, kupujúci osla, čítať množstvo modlí dieb, ale o čem bude rozmýšľať? O marnostiach. Či to nie je tak? Nuž áno. A bude sa s tým boriť celý život a pritom ostane pustovníkom. A či je jeden? Pustovník je jeden. Ale ako sa zbaviť tých besov v hlave? Spomeň si, ako sme tiež rozprávali o tomto. Je dobré alebo zlé byť pustovníkom, odísť, izolovať sa od ľudí. Vtedy sme práve hovorili, že sa izolujú od ľudí len preto, aby ľudia viacej za nimi chodili, lebo sa považujú za svedcov a tak podobne. No je to zväčša iba biznis. V podstate tí pustovníci, ktorí odišli od ľudí, odišli iba od toho, čo im bolo protivné. Keď získali máličko života a pochopili podstatu vecí, už sa im bridilo počúvať kadejaké hlúposti. Takýmto spôsobom unikli zo systému, povedzme, určitých hodnôt preto, aby žili s Bohom, ale unikli a odchádzali tam, kde ich ľudia nenašli. A žili medzi zvieratami, lebo medzi zvermi je oveľa pokojnejšie ako medzi ľuďmi, ktorí sa starajú o zvieracie. Prečo? Lebo človek, keď žije ako zviera, je podstatne nebezpečnejší. Zviera, ktoré má veľký intelekt, to je strašné. Áno, je tu tiež taká otázka na tému, je lepšie pracovať jednotlivo alebo spoločne v skupine. Podľa toho... Čo sa robí? Duchovné, duchovné praktiky, tak to nie je robotať, robiť, to je získavať život. Či to je robota? Robota to je od slova rab, potrok. to je vykonávaš niečo na niečí príkaz. Správne? Či môže byť duchovná praktika robotov? Prečo som ťa chytil za slovíčko? Zvykli sme si na určité výrazy a používame ich. Duchovná práca na sebe a tak podobne. To znamená, používame tie slova a zabúdame na ich význam. A cez slovo môže ľahko prísť to či ono. Správne? Áno. A ak súhlasíme s tým, že sme otrokmi samého systému, znamená to, prepačte, že budeme tancovať ako budú pískať. A všeobecne, bez žartu a bez vyrývania, tak prirodzene je lepšie pracovať v kolektíve, ale iba vtedy, ak je kolektív harmonický. Vtedy sa všetko deje oveľa rýchlejšie, ak sa naozaj všetci snažia, ak sú všetci čestní k sebe aj navzájom. Tak, ako prví kresťania. Zasa, zoberme si takých gnostikov. Veď u nich čo bolo? Mali práve očistú od tej špiny. To znamená, že odhalovali Satana. Však oni mohli slobodne hovoriť o tom, čo im prichádza do vedomia. Prečo? Preto, aby odhalili všetky procesy. Preto aby ľudia pochopili, že keď im príde myšlienka, aby si hneď spomenuli na iné. Nie, netreba, ty ma už neoklameš, Satan, vraví, lebo ja smerujem k Bohu. Ja ľúbim Boha, vraví, ja nepotrebujem tvoje nahryznuté jablčko. Áno? Nuž tak, už ti to nie je tak? Áno, vedí to tiež v takom režime, keď bolo toľko prenasledovania. Samozrejme. Vlastne oni pochopili, že nie zajtra, že len teraz a táto láska. Samozrejme. A tak znovu kolektívna podpora, kolektívna láska, kolektívne úsilie, ono všetko toto urýchľuje a posilňuje. A pre jedného človeka je ťažšie zvládnuť túto masu besov, ako sa hovorí, pretože ich je toľko, ak začneme všetkých vypočítavať, je skutočne ťažké odolávať samému. Možno ľahko poblúdiť, zamotať sa, upadnúť do ilúzie a podobne. Áno, tu som si spomenula na skúsenosť prvých sufískych skupín na východe. Ľudia sa zhromažďovali a sledovali jeden cieľ. Zhromažďovali sa preto, aby spoznali Boha. Zhromažďovali sa, diskutovali o výklade Koránu a spoločne sa delili o duchovnú skúsenosť. A trvalo to dovtedy, až kým sa nestali svetoznámymi svätými A chýri šli... Áno. A toto ich zlomilo. Áno, a chýr sa šíril po svete, že sú takí svetí, ku ktorým sa možno pripojiť. Veď sufista je ten, kto môže... Každý človek môže byť sufista, keď bude dodržiavať pravidlá. A prichádzajúc už ďalej, ľudia zabudli, že kvôli Bohu je potrebné prichádzať. A postupom času ľudia zabudli, kam šli. Áno, a časom jednoducho zabudli, že cesta... Išli za slávou. Za slavu a za sviatosti tých ľudí. Samozrejme. Opäť to isté sveto Dostať, áno. Išlo. Iba o to. Každý si vyberá svoje. Niekto ide, povedzme, do toho náboženstva, aby hľadal Boha a niekto pre lepší život. No toto je voľba ľudí. Niekto si vyberá život a dostáva ho, ale niekto si vyberá smrť a tiež ju dostáva. Sloboda voľby, to je hlavné. Zaujímavé vyjadrenia sa našli tiež v skúsenostiach stupencov. Pre mňa je radosné i mučivé hovoriť o tejto láske, ktorej milos som stratil. Nieraz sa stávalo v mojom živote podľa Božích pravidiel, že len čo som si uvedomil svojim rozumom, moja ľavica, čo sa so mňou deje na základe Božej milosti, tak ma svetlo opúšťalo. A veľmi často opisujúc život Hesychastov práve na vrchu Atos sa hovorí o tom, že mních v celosti je v Bohu, je vo svetle a svetlo v ňom. Na túto udalosť však nereaguje rozumom. Javí sa mu to ako prirodzený stav. A tu by som tiež rada položila ešte túto otázku. Ako v momente ponorenia sa do duchovných praktík prichádza táto moja lavica? To znamená, že toto je ten, kto... No, opäť, o tom hovoria tí, ktorí majú túto skúsenosť. A oni práve tak nazývajú. Lavica. Lavú bytosť, teda to, čo sa nachádza vľavo. Alebo prečo hovoria, diabol šepká zľava a podobne. Veď, ak si ctíme dokonca aj skúsenosti skutočných, zdôrazňujem, skutočných starcov z Atosu, tých, ktorí skutočne smerovali k Bohu. Pretože tam existuje tiež veľa napodobňovateľov, ktorí dobre a ľahko citujú mnohých, predstierajú, že sú takí väčšine chorí a vyvolávajú u všetkých ľútosť, Také, viete, podvodné aféry. No inak to nemôžem povedať. Ale boli a sú skutočne tí, ktorí žijú Bohom. A tí, ktorí chápu duchovnú cestu, tiež chápu aj konštrukciu človeka, sú si dobre vedomí toho, že zlo a strach prichádzajú z pravej strany. Z ľavej strany večne ide lesť, prefíkanosť, slízkosť a podobne. Zozadu idú spomienky a spredu smerujeme k Bohu. Ak nás to aj atakuje, takmer zo všetkých strán, ale ideme dopredu k svetlu. Potom samozrejme všetko ostatné zmlkne. No, banálne veci, ktoré sú opísané v Alatra. Sú teraz pre nich zabudnuté. Hoci kedysi, disponovali týmito znalosťami, tam na Atose ich dobre poznali. A teraz, vďaka Bohu, pre niektorých sa práve znalosti vracajú vo svojej čistote a jednoduchosti. Ale mnohí to pochopili dokonca aj prostredníctvom tých umrviniek, ktoré zostali. Tie dve zrná natoľko ich rozvíjali, že poznávali všetkých 27. A to je pravda. Neviem, aké aktuálne je teraz položiť takúto otázku, ale dostávame listy, ktorých sa ľudia aj tak snažia nájsť tieto dve zrná v náboženstvách, každý vo svojom, aj zvyšné zrná, a pýtajú sa, čo sú to za dve zrná, ktoré sú vo všetkých náboženstvách a ostatné zrná. Ale v tom je zmysel, keď hľadajú vo svojich náboženstvách, nenájdu ich. Pre tých, ktorí chcú nájsť, je nutné vziať všetky náboženstva, odstrániť všetko zbytočné. A zostanú iba dve zrná. A povedal som, že v Alatra je ich 27. A pre mnohých, samozrejme, bude zaujímavé. No, väčšinou sa Alatra odlišuje, ale preto, aby ste toto pochopili, musíte urobiť rovnakú prácu. A keď sa vášmu vedomiu nechce nič robiť a začína vás využívať, donúťte ho pracovať. Ak vás zaujíma táto téma, nech študuje a hľadá. To bude správne. Rozumieš to? čo sa dáva a za tým si stojím. Znalosti to sú proste poznanie a pochopenia. Prečo? V každom náboženstve sú dve zrná. Mám na mysli skutočné náboženstva. Je to pozoruhodné. Priťahuje to ľudí, dáva to ľuďom šancu, pretože keby ponechali jedno zrno, oni by s radosťou ponechali jedno zrno. Ľudia by sa ovládali jednoduchšie. No, ide o to, že ľudia by prestali vstupovať do náboženstiev. Preto sú nutení ponechať minimum a minimum sú dve. Ale dve zrná dávajú šancu na spasenie tým, ktorí skutočne idú. A vďaka tomu, že zostali dve zrná, majú títo mnísis a to sú takú možnosť, ako je duchovné oslobodenie. Nuž trošku okľukov, nie širokou cestou, ale napriek tomu idú a prichádzajú k cieľu. Takže, kto chce, ten nájde, ten aj sám pozná. Ale keď jednoducho dáte, bude to znehodnotené. Veď kto ocení jednoducho tak dané? Správne? Ale keď si dáš tú námahu a sám nájdeš, tedy si to budeš aj ceniť. Hovorí sa, že cesta niekoho iného, ak ju niekto prešiel, môže byť rešpektovaná, ale nie je tvoja. Igor Michajlovič, tu je otázka od účastničky. Píše o tom, že vedomie mi hovorí, že som upadla. Predtým sa mi darili praktiky, predtým sa mi všetko darilo a teraz, ako by mi z rúk všetko padalo. A čo s tým robiť? Ako sa dostať z tohto stavu? V podstate je to veľmi ľahko. Vedomie ľudí často, tak povediac, podvádza. Rozprávajúc človeku, že ty si zišiel z cesty, padol si, nič nedosiahneš a podobne. A čo je potrebné? V prvom rade prestať počúvať svoje vedomie. To je najhorší radca. Aj keď človek trochu odišiel, stačí sa len vrátiť. A miesto toho, aby sa počúvali tieto zlé myšlienky, stačí sa jednoducho vrátiť kam? K rozjímaniu o duchovnom svete. To znamená, že svoju pozornosť nezameriavať na dialog tých hercov, ale na kontakt s duchovným svetom. A všetko sa hneď vyladí. Človek sa okamžite postaví na nohy, dokonca aj keď padol. Nedvíha sa, priatelia moji. Len tak, kto nepadá. A na tejto duchovnej ceste padajú všetci. Takže je to normálne. Najvzácnejšou výnimkou je, keď sa kameň zmení na vtáka. Nie je potrebné si brať príklad z takýchto ľudí. Treba si brať príklad zo samých seba. Keď si rad vstal, už vás nepadaj. Nerob hlúposti. A všetko bude v poriadku. No, dokonca, aj keď si sa podkol, vráť sa. Ale nezahrávaj sa a nepočúvaj vedomie, ktoré hovorí. No, raz si padol a zdvihol si sa. A keď padneš druhý raz, zdvihneš sa. Nič hrozné sa nestane. Stane sa. Keď si sa raz zdvihol, druhý raz sa už nemusíš. Tak aj zostaneš bábkou v rukách systému. Preto keď pocítiš duchovný svet, neprerušuj toto spojenie. Udržiavaj ho ako to najcenejšie, najdôležitejšie a vtedy bude všetko v poriadku. Igor Michajlovič, opísali ste teraz príklad tých ľudí, ktorí padli a okamžite vstali. Existujú však aj iné príklady ľudí, ktorí nie že jednoducho poviem, zišli z cesty a veľmi zišli z priamej cesty. Rozumejú, ako silne ich vedomie atakuje. Cítia, že duchovný svet je. Aj vedia, že Boh je. A vo vnútri sa niečo živé chveje. Ale útoky vedomia sú natoľko silné a tak hlboko ich odviedli od Boha, že dokonca v nejakej miere vedomie stojí proti Bohu. Čo majú ľudia robiť v takejto situácii? Poznajú aj znalosti. Údajne majú aj informácie, ako sa spasiť. Ale ako sa predsa len z tohto dostať? Pretože okrem zúfalstva a akého si hraničného bodu zúfalstva najjednoduchšie je prestať byť egoistom. Jednoducho prestať byť egoistom. Pretože egoizmus je destruktívny, vedie k smrti. A títo ľudia sa v prvom rade prepadajú kam? Do egoizmu, dokonca aj do opozície voči Bohu. A prečo sa to deje? Pretože opakujem, priatelia moji, ale myslím si, že je to potrebné pretože pre vedomie je o mnoho výhodnejší človek ako subosobnosť, než ako aniel. Pretože vedomie takýmto spôsobom predlžuje svoju existenciu na storočia, či na 1000 ročia. A urobí všetko preto, aby človeka nechal nielen padnúť, ale aj preto, aby ho voviedol do týchto stavov, keď už ide proti sebe samému. No obhajuje sa zdravým rozumom, hoci vo vnútri cíti niečo iné. Prestať sa báť, že ho odsúdia, keď sa vráti. Aký je pre teba, priateľ môj, rozdiel, či ťa odsúdia alebo nie? Odsudzujú len démoni v cudzích hlavách. A démon v hlave niekoho iného je ako susedov pes. Dobre, šteká a šteká. Nepočúvaj a budeš v poriadku. Ak sa sústredíš na to, že susedov pes šteká a bráni ti spať, nikdy nezaspíš. Ale ako ho nepočúvaš, tak ho nepočuješ a spokojne spíš. Tak aj tu treba prestať byť egoistom. Prestať sa báť. A treba robiť to, čo cítiš, nie to, čo ti prikazuje Satan. Nie je to ťažké. Musíme výjsť na cestu. To radou tých, ktorí idú a plece pri pleci zdolať túto cestu. Áno, je potrebné prekonať píchu, prekonať diabla. Vari toto nie je najdôležitejšie? Prekonať diabla? Čo môže byť dôležitejšie ako život, priatelia moji? A vary tu je pícha? Môžete zostať nafúkancom a získať smrť. Mnohí to tiež tak robia. Potom sa stáročia kajajú. Vary im od toho bude ľahšie? Vedomie to s istotou vykladá len teraz. A potom to isté vedomie. Keď sa človek stane subosobnosťou, predkladá osobnosti už priame výčitky a hovorí, počúvala si a vybrala si si. Tak si to urobila. Var je to správne? Jednoduchá otázka. Veď ono len ponúka, no dopláca na to človek. Zaplatí svojou smrťou. Je to správne? Namiesto toho, aby si vybral život, Namiesto toho, aby šiel po rovnej ceste, človek vchádza do takého chrastia, z ktorého už nenachádza cestu von. Ale je to lož, že neexistuje cesta. Vždy existuje cesta a je veľmi jednoduchá a je vždy nedaleko ľudí. Boh nikdy neopúšťa človeka. To človek opúšťa Boha. A to treba vedieť. Preto, priatelia moji, žijme tak, aby sme nikdy neodbočili z našej cesty, priamej cesty, o ktorej môžeme úprimne, s vysoko zvinto hlavou, nepočúvajúc vedomie prísť domov, prísť k Bohu. Čo môže byť lepšie ako Božia láska? Nie je to tak. Ale všetko to začína jednoduchými prvými krokmi, vzájomnou láskou, preto poďme a milujme sa navzájom. Ďakujem. Ďakujeme, že ste boli s nami.